My nepotrebujeme iba samých ITčkárov a inžinierov a magistrov. Samozrejme, že aj toto povolanie je dôležité, ale my potrebujeme aj murárov, potrebujeme lampiárov, potrebujeme ďalšie remeslá, pretože dnes, keď chcete si objednať službu od týchto ľudí, tak máte problém zohnať takéto človeka. To znamená, že áno, stredné školy, fajn, sú dôležité, lebo vychovávajú inteligenciu, ale potom potrebujeme aj ľudí, ktorí sa naučia nejakým zručnostiam remeselným, či už to budú tieto povolania, ktoré som spomínal, alebo to budú povolania čašníkov, kuchárov, ďalších ľudí. To znamená, že ja som rád, že Trnavský samosprávny kraj prevádzkuje tieto školy, ponúka mladým ľuďom možnosť sa prezentácie a dúfam, že mladí ľudia, to sú ešte deti, ktorí si vyberú tieto svoje povolania, že budú spokojní a že sa budú tým slušne živiť.